Ahojte, v tomto videu by som vám chcel predstaviť našu novú taktickú záťažovú vestu, ktorá sa dá inak nazvať aj nosič balistických plátov alebo záťažových plátov. Chcel by som vám hlavne ukázať rozdiel medzi týmito dvomi variantami. Toto je naša najstaršia varianta záťažovej vesty a toto naša najnovšia, ktorú budeme už iba po novom túto vyrábať. Najväčší rozdiel je v tom, že bočné pásy, ktoré majú držať obidve strany vesty, sú vyrobené pletenej gumy, ktorá je vyrobená presne na mieru k našim záťažovým vestám, na rozdiel od na tej starej, kde boli tieto pevné popruhy, ktoré nie sú úplne pohodlné, nakoľko pri dýchaní vám nedovolujú, keď si ich úplne zaťahnete napevno, zhlboka sa nadýchnúť a tak ďalej, lebo sú pevne pripnuté k tomu telu, kdežto práve tieto gumy vám to nadýchovanie bez problémov povolia. Takže po novom je predná časť vesty a celý MOL systém vyrobený za pomoci CNC laseru a teda otvory sú už rovno zatavené, tak aby sa ďalej nepárali. Ďalšou zmenou na novej veste je to, že v pláty je možné skladať aj na nabratej veste. Pláty sa teda dopredu vkladajú tieto zahnuté. Vždycky je nutné si plát zaistiť. Do zadnej strany sa teda vkladajú obdobne. Tu si vieme zároveň gumy na týchto suchých zipsoch prispôsobovať tak, aby sme si ich pripravili, aby nám sedeli pekne na telo. Čiže rovná časť ide dozadu, zahnutá dopredu. Vestu si viete pekne prispôsobiť na týchto náplecníkov a teda umiestniť záťaž do tej výšky, v ktorej vám vyhovuje. A za predok si pripnete za pomoci tých gum. Tak. Každá vesta je štandardne dodávaná aj s náplecníkmi, ktoré budeme mať v e-shope ako opciu a teda je možné si vestu zakúpiť lacnejšie aj bez náplecníkov, ktoré ale odporúčam, aby ste si zobrali, pretože naozaj to nosenie tej vesty je potom oveľa pohodlnejšie, nakoľko vás tie popruhy priamo netlačia na ramenách. Ďalší ešte trošku menší rozdiel na veste je, že táto vrchná časť je v celku vytvorená vlastne z velcro priateľného materiálu, na ktorý si môžete kdekoľvek umiestniť akúkoľvek nášivku. Štandardne dodávame vesty s našimi nášivkami Forward Fitness.